Cesta do Zakopaného nám trvala približne 4 hodinky aj so zastávkami. No a hotel, ten bol že grandiózny. Tak som spravila takú malú ukážku, ako to tam vnútri vyzeralo. OK, záchod som vám fakt ukazovať nemusela. Ubytovanie sme našli cez Lavomat a mali sme platiť klasicky za 2 psov, keďže tu aj 2 máme, ale pánovi to v systéme nešlo nahadiť, takže platíme len za jedného, čo bolo úplne super. A máme to v cene máme aj raňajky a pýtali sme sa teda na večeru, že čo a jak, ale že ak som to správne pochopila, tak tu kuchár nie je, takže večere sa nerobia, teda nemôžeme si ich zaplatiť, keďže nie sú v cene, takže sme ostali na tom, čo sme si kúpili na Orave, pri Orave a nechajme si to zabaliť. Brinzové halušky, klasika. Hej, ale bez šikotu. Keďže tam už bola aj väčšia zima, obliekaniu bab som sa nevyhla. A Eli to už zvládala lepšie, keďže je zvyknuté, no a s Kofi som mala trošku boj. Potom, čo som vyhrala tento súboj 1-0, sme sa išli prejsť na námestie, odkiaľ som zbadala túto dokonalosť. Tí, čo ma poznajú, už vedia, že milujem všetko svietiace, blikajúce, čpitivé, takže túto atrakciu sme nemohli len tak obísť. Vstupné nás vyšlo okolo 20-25 eur na 2 dospelé osoby, s tým, že za psov sme neplatili nič. Boli tam rôzne interaktívne hry ako piškôrky, hadík, alebo ste si mohli vytvoriť vlastnú melódiu, alebo sa potočiť v obrej šálke. My sme sa tam zdržali cca 1 hodinu a až v polovici som zistila, že to je celé na tému Alica v krajine zázrakov. No a toto bolo trošku creepy. Po ceste naspäť som dostala strašnú chuť na sladké a nevedeli sme nič nájsť a narazili sme na tieto pracliky. Tento konkrétne mal byť plnený malinou a bielou čokoládou, tak som sama zvedavá. Stál 3 €. No. Dobre, trúsim riadne. Akože normálne tam je aj kúska maliny. Vyzerá fajn. Ideme na koštovku. Nie je to také zlé. Zbála som sa, že tam bude taká šprtka. Mňam. Mňam, to je brutálne. Ešte máme pistaciové, Kinder Bueno a tvarohové tuším. Ale toto je že pecka. OK. Stalo to za tie 3 €. Na ďalší deň sme sa rozhodli ísť na Gubalovku. Hore sme išli pomocou zubačky, kde sme si kúpili lístky cez túto srandu. Hore aj dole pre 2 psov a dospelých nás vyšlo okolo 20 €. Ak sa tam chystáte, určite choďte až tak na večer, kedy sú pekne vidieť svetielka. My sme to bohužiaľ nevychytali. Hore za reštauráciou nájdete rôzne stánky a bola tam aj táto chutná ovečka. Lenže, keďže bol odmek a Kofi nebola úplne najlepšie oblečená, alebo teda nestačilo to, museli sme ísť naspäť dole a trošku sa zohrieť do reštaurácie. Kde sme to ale úplne neodhadli a tento rezen som mala na ďalší obed aj večeru. Náš výlet sme zakončili raňajkami v hoteli, v ktorom sme boli ubytovaní, ktorý bol vlastne aj v cene. Bol to na spôsob švédskych raňajok. A akože ja toho veľa nezjem, ale priateľ si teda doprial a bolo to fakt, že super. Tak, to bude pre toto video všetko a vidíme sa pri ďalšom. Zatiaľ ahoj!